To si robíte sám! Takže čaute ľudia, tu je Crafterkové studio, no. A teraz si chcem zahrať Let's Play na serveri Mineplex. Christmas Chaos, to volá. A nebudem zdržiavať. Pardon. No, tak som späť. A tu nemám veľmi na výber. A ideme zahrať. Každý to určite pozná. Someone has stolen all of our Christmas presents. I need your help. Tak. Follow me. Let's find out who's behind this. Pane Bože. Kedy budem mať nový notebook, konečne tieto lagy sa nedajú zniesť. Ale dúfam, že to až tak nevadí, ale ono vadí to, ale nie až, dúfam, že až nie tak. Look out, it's a trap. Clear a path through the rocks and watch out for the undead. Tak, ideme ďalej. Ešte si postrieľam tých skeletonov, ale môj arčerský skill je horší ako... neviem čo. Tak tu je taký... máme tu potiahnuť 4 páčky, aby sa urobil most k takému hradu. Asi dám jungle 1, alebo 2. Alebo 20. Oh no, my magic bridge has been turned off. Turn on all 4 switches to Prekladať to rebuild it. nebudem, každý tomu rozumie. A teraz pôjdem sem. Potiahnuť páčku. Točím to o 1 rána. Great job, 3 switches to go. Well done, only 2 switches left. Dve páčky. Great, to just prebehnem. 1 more switch. Nás hodil, strkol. No, toto tu mám rád, toto nemám rád, ale potom ten monster to už vôbec nemám rád. Monster Maze. To si robí srandu. Idem na to. Aha, nemôžem skákať vlastne. To nedali, trošku som to strihol, aby ste toľko sa nenudili. Dobre, a ešte sem. Ja by som vám teraz radšej iba... ako to povedať, proste zrýchlil to a iba tak sa pozrite, ako zavijem toto tu. Som tu a teraz musíme prejsť tam parkour, čo nemám rád, a tady iba prebehnúť, kde sú iba takí slabí minery zombíci, tak to mám rád. Tak sa si radšej mať, čo je tu? Aha, tak, easter egg. Pomoc, spadol, to je jedno, idem hore.
pomalý efekt a hudbu, túto už poznáte. Je to už podľa mňa také otravné. Tak teraz slávnostne prestanem robiť strihy, spomalený záber a hudba, ktorú teraz budete mali To si robí srandu. On to zobral. Ja idem spáchať samovraždu. I believe I can fly. Sakra. To je jedno. Teraz preskákam tento ľahký parkour. A na počkáme. Tu, kde je huba, príde toto. My na to musíme vyskočiť. Hop. A prechádzať sa. Ako keby to bolo neviem čo. Je to úplne easy, ako ste si všimli. Ale problém je v tom, neviem, kade mám teraz ísť. A nestíham za tým. Nie. Vlastne tu je checkpoint. Proste počkám, kým niekto to zobere. Hlásim sa, že my, 6 hráči, čo sme všetci lámi v parkoure, máme už iba 42 minúty na preskákanie to, takže sme v peknej kaši. Na poslednom, sakra! Hlásim sa, že sme boli na dobrej ceste. Áno, skoč to! Yes! Yeah! Sme 5 hráčov, máme 21 minúty, takže je to dosť tesné. Frost Android, na toho som zabudol, ešte minulý rok som ho videl. A nič, ideme ho zničiť. Ja som teda tu. Čo tým udal? A čo sú byky? Rýchlo! Yes. Ideme na bossa. Nedáme to tak, že už sa... No, teraz je tu tá scénka. Presne. Pumpkin. To sa rimovalo. O, to nie je také ťažké. Ne, mama! Aha, sme príliš silní na neho. Má šancu, počkaj, ale už máme 16 sekúnd, to si robí... Nie, 9, 8, 7... Čo sa stane, keď vyprší časový limit? Majú will be filled with joy and cheer. Your friend. Sme prehrali? Aha. Aha. No tak to bude všetko. Lúči sa s vami Crafterko, tak